Tak dnešný deň si užívam naplno, ako sa len dá. Máme tu 9 tímov, čo sa zúčastnili. Škoda je, kto si nevedel dneska nájsť čas. Je veľmi dobré počasie, veľmi dobrá atmosféra. Prvýkrát v živote som si dal držkový perket a musím povedať, že na topku. Sa cítime dobre, nadviažu sa nové známosti, uvaria sa fajné jedlá, takže hodnotím len vysoko pozitívne. Cítim sa dobre ako na každých takýchto akciách, mne sa tieto akcie veľmi páčia. Nielen kvôli tomu, že prezentujem svoje výrobky, ale stretnem sa aj s ďalšími remeselníkmi. Podľa mňa misia je šíriť tieto regionálne produkty v okolí, aby tí ľudia poznali, že aj tu v okolí máme ľudí, ktorí sú šikovní. Organizátorom by som hlavne odkázal to, aby pokračovali v tejto dobrej práci, v organizovaní podobných akcií.